Dobrý deň a vítejte v relácii S vami a pre vás. Za nami sú prakticky zimné sviatky, teda pomaly sa už vraciame do tej každodennosti. A tá každodennosť prináša rozličné udalosti práve aj v našej relácii. My sa pokúsime niečo z toho vám aj dočariť a ukázať. V rukách mám časopis Zornička. Moja generácia, vlastne keď bola v základnej škole v tých nižších ročníkoch, čítala časopis, ktorý sa vtedy volal Pionieri. Teraz je toto Zornička. Začalo sa to vlastne, keď tak začíname s tou históriou detskej žurnalistiky v Starej Pazove, lebo prvý detský časopis vlastne na dolnej zemi, ktorý Slováci mali, bol Mravec, obrázkový časopis pre zábavu a poučenie, a písal ho 9-ročný Vladimír Konštantín Hurban v rokoch 1892 až 1893 práve v Starej Pazove. Úmyselne hovorím o tomto Mravcovi a vlastne o redaktorovi vtedejšieho časopisu, lebo v pokračovaní relácie hovoríme o terajšej Zorničke. Od septembra roku 2015 redaktorkou je Mária Vršková, teraz vlastne staropazovčanka, ktorú aj vítam v štúdiu. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za privítanie. Teda mali sme Mravec, mali sme redaktora, ktorý písal Starej Pazove, znovu máme staropazovčanku, ktorá je šéf-redaktorkou tohto detského časopisu od septembra. Ako sa to začalo, čiže keď ste prišli, aké ste zmeny priniesli do tohto časopisu? Koľko ste boli predtým oboznámená o tom, čo sa na dolnej zemi píše a tvorí pre deti? V Srbsku som 8 rokov a o tejto kultúre a o časopisoch som nevedela vôbec nič. Až jedného dňa som na internete úplne náhodou našla, že v Bačskom Petrovci existuje slovenské vydavateľské centrum a bola som veľmi prekvapená, že tu vo Vojvodine vychádzajú knihy aj časopisy v slovenčine. A vlastne touto cestou som spoznala aj Zorničku a hneď som sa tam musela ozvať, lebo ma zaujímala táto oblasť. Takže som začala spolupracovať s vtedajším šéfredaktorom Pavlom Matuchom. Prispievala som básničkami, hádankami, nejakými príležitostnými krátkými textami. A približne 5 rokov som dostávala tú Zorničku, videla som, aký je jej obsah. A páčila sa mi, je to obdivuhodné, že tak dlho vychádza v Srbsku slovenský časopis. Určite je to veľmi hodnotné pre deti, pre zachovávanie kultúry a jazyka. Ale cítila som, že by som v tom časopise chcela vidieť niečo také z mojich nápadov. A zaujímala som sa aj ďalej o tú redakčnú štruktúru. Až sa v septembri 2015 stal pre mňa taký malý zázrak, kedy mi zavolal pán riaditeľ Vladimír Valentík a ponúkol mi, či by som to nechcela skúsiť. A odvtedy vlastne ten časopis vediem, je to veľmi krátko. Teraz je to vlastne 5. mesiac a zatiaľ som ja spokojná. Dúfam, že aj čitatelia sú spokojní, aj všetci spolupracovníci. Je to vlastne taká veľká zodpovednosť z ohľadom, že Zornička vlastne je mesačník, ktorý bol založený v roku 1939 a mal teda rozličné mená, Naše slniečko, Naši pionieri, potom Tí pionieri, ktorých som ja čítala. Od roku 90 znovu teda titul Zornička. Čo je to také podstatné, alebo aké ste to výmeny priniesli, čo ste pozerajúc, čítajúc tento časopis a možno prirovnávajúc s tými detskými časopismi, ktoré sú na Slovensku, odkiaľ vlastne prichádzate, urobili? Mm-hmm. V prvom rade mi bolo povedané, že táto Zornička je určená pre prvý stupeň základných škôl, teda že tie texty majú byť prispôsobené tým mladším deťom. A že je to literárny časopis. To znamená, že sa to často používa aj na slovenčine ako nejaké doplnkové čítanie, ako pomocka pri výučbe. Na Slovensku existuje mnoho takýchto časopisov pre deti, ale poviem pravdu, keď si taký časopis kúpim a listujem ho, tak som veľmi prekvapená, koľko čítania tam je pre deti, veľmi málo. Pretože každá druhá strana sú celostránkové reklamy, potom sú tam všelijaké vystrihovačky, doplňovačky. Máme to aj my, ale v menšej miere a tuto je vo väčšej miere to čítanie. A v slovenských časopisoch mi to nejako chýba, viac toho čítania. Takže to som celkom spokojná s tým, že naša Zornička je najmä o čítaní. A dúfam, že naše deti zo základných škôl, ktoré tento časopis čítajú,
že sa im to čítanie páči kvôli tomu, že jednak sa zoznamujú s tou súčasnou slovenčinou, udržiavajú si jazyk, rozvíja sa vlastne aj také ich kultúrne videnie, lebo spoznávajú aj vojvodinských súčasných spisovateľov, aj tých starších z minulosti. Spoznávajú aj slovenských spisovateľov a ak bude v budúcnosti priestor, tak určite by som rada predstavila aj nejakých svetových. Zatiaľ máme ktorých autorov, ktorí prispievajú, čiže prelistujeme spoločne a povieme, kto všetko píše a prispieva do tohto časopisu. V redakcii sú takí, myslím, štyria pravidelní, s ktorými spolupracujem na každom čísle. Neviem, či ich budem aj konkrétne menovať. Tak môžeme teda. Náhodou som otvorila. Áno, tak je to Anka Kukučková, ktorú som spoznala na prezentácii jej knihy pre deti, ktorá jej vyšla. A ona pripravuje rubriku Naša škola. V každom čísle predstaví jednu školu z Vojvodiny, kde sú slovenskí žiaci. A tých škôl je naozaj veľa, takže je to rubrika aj na viac rokov. A podľa mňa je to krásna myšlienka, keď je v časopise predstavená konkrétna škola, ktorý žiaci odoberajú ten časopis a vidia sa v časopise. A tá škola sa stále mení, takže pre každého je priestor na našich stránkach. Ja som náhodou otvorila toto a je to vlastne naša škola Stará Pazová. To je úplná náhoda. Nie je umyselne teda náhoda. Úplná náhoda. A vlastne ona sama, táto Anka Kukučková, sama si vyberá, ktorú školu kedy predstaví, v ktorom čísle. Je to úplne v jej režii. Ďalšou prispievateľkou pravidelnou je Katarína Mosnáková-Bagľašová. A ona pripravuje takú stránku trošku do folku, niečo také ľudové, ľudové hry, rozprávky, ľudové tradície, ľudová kultúra tuto vo Vojvodine. Potom je to Adam Ivan Hučok a Janko Žolmaj, ktorí pracovali aj na tých starých číslach Zorničky. A Adam Ivan Hučok robí stránku o prírode, predstavil napríklad také témy, ako je počasie, jaskyne, zvieratka v zime. Veľmi zaujímavé témy podľa mňa si vyberá. A teraz čerstvá nová rubrika Janka Žolmaja sa volá Čaroslovník a v každom čísle by chcel predstaviť podľa ABCD od A do Z nejaké jedno cudzie slovíčko, chcel by ho deťom nejakou primeranou formou predstaviť, tak v prvom čísle si vybral slovo absurdita, čo to znamená, a v druhom baobab. A na ďalších číslach budeme v budúcnosti pracovať. Práve sa snažím nájsť, že kde sú tie, to bude na konci, nie? Tu máme aj listáreň vlastne. Vy zverejňujete aj listy vašich čitateľov, alebo skôr výkresy? Podľa mňa je to veľmi dôležitá rubrika. Výkresy uverejňujeme vždy na strane 2 vo fotogalérii. To je v každom čísle, to bolo aj dávno predtým, už dlhé roky to takto funguje. Tiež je podľa mňa veľmi zaujímavé, keď žiaci v časopise vidia konkrétne svoje fotky, svoje práce. Ale ja som zastancom toho, že časopis má byť aj o tej komunikácii, o tom spojení s čitateľom, aby tam bol pevný ten most. Odpovedám na každý mail. Nestalo sa mi, aby som na niekoho zabudla. Ja som taká zodpovedná a precízna, takže pre mňa je radosťou, keď dostaneme na redakčný mail nejaké fotky, alebo nejaké slohy, alebo nejaké čokoľvek, čo dostaneme. Ja som za všetko vďačná, pretože je to vlastne pre mňa nejaká odmena a spätná reakcia od tých čitateľov. Na všetko odpovedám a je mi niekedy veľmi ľúto, že sa všetko nedá v tom časopise uverejniť. Takže v tej listárni uverejňujem tie najkrajšie úryvky z mailov, alebo fotografie, alebo čokoľvek, slohové práce a podobne. Keď už hovoríte o tej spätnej informácii, aká je spätná informácia od čitateľov tých najmladších, ale aj kolegov, spolupracovníkov na nové obsahy, čiže na jednoducho novinky, ktoré ste vniesli do Zorničky? Na to neviem jednoznačne odpovedať, pretože tých spätných reakcií nemám nejak veľmi veľa. Ak ich mám od dospelých, tak sú väčšinou pozitívne. Ale neviem, či by mi niekto do očí povedal aj negatívnu. Možno je buď skôr ticho. Ale negatívne som do očí nepočula reakcie. A
U tých detí tam podľa mňa potrebujem aj čas, aby som si s nimi vytvorila ešte taký pevnejší ten vzťah, pretože deti častokrát treba veľmi motivovať, aby sa ozvali, napísali. Často sa stáva, že ich učitelia posielajú za deti tie výtvory, výtvarné alebo slohové. Ale ja len dúfam, že všetko je na dobrej ceste a na tomto časopise sa dá, sama sa učím na vlastných chybách a určite sa dá na tomto časopise ešte niektoré veci vylepšovať, aby bol ešte kvalitnejší a krajší. A vlastne okrem toho, že máme tú jazykovú kultúru, na tento spôsob si vlastne deti rozvíjajú aj svoj materinský jazyk a učia sa. Jednoducho takéto veci ich učia aj k tým ďalším krokom, čiže k čítaniu a k tomu, aby držali papier v rukách, aby čítali, aby neskôršie siahli aj za inou literatúrou. Presne tak. Dnešná doba je veľmi rýchla, moderná. Deti sedia často len pred internetom alebo pred televíziou, takže ja sa snažím nabádať rôznymi cestami tých žiakov, aby čítali. Sú tam aj rôzne úlohy. Keď to prečítajú, tak potom sú tam nejaké otázky alebo úlohy, na ktoré nám môžu odpovedať. A v každom čísle aj odmeňujeme troch. Ale práve v tom čísle, ktoré držíte v ruke, to je vianočné a tam sa mi podaril taký pekný kúsok, že sme odmenili až 10 čitateľov. Mali sme... Áno, teda v listárni sú tu mená. Pivnica, Erdevík pivnica. Žiaľ, nikto z Pazovy, ale teda Pazova je na tejto strane, kde je predstavená škola. Čo treba, aby ste ich odmenili? Aby písali? Kreslili? Odmenujeme ich za aktivitu, za pekné výtvory a nie je to určené za čo. Čo nás najviac zaujme, sú tam buď nejaké výkresy, ktoré nás v redakcii najviac oslovili, alebo je tam rubrika Šikovníček, kde je fotonávod, aby si deti niečo pripravili. A ak si to naozaj pripravia a pošlú nám z toho fotku, teraz neviem. Áno, tu sú kruhy, teda také ozdoby, mohli to byť novoročné. Neviem teraz, v ktorom čísle to je, ale ak dieťa naozaj podľa toho návodu niečo urobí a pošle nám fotku, tak to je veľké plus pre neho a má hneď šancu vyhrať nejakú peknú knižnú odmenu. A koľko deti čítajú? Čiže aké sú tie spätné informácie, aj konkrétne vlastne údaje z terénu? Vy to hlavne máte spoluprácu so školami základnými. Predpokladám, že najmä žiaci nižších ročníkov to odoberajú. Aký je záujem a koľko sa vlastne zornička predáva? Tak môžeme na toho usúdiť, že koľko sa číta. Aby som povedala pravdu, presné informácie nemám a to ste ma teraz dostali, pretože je to moja chyba. Mala by som si to všetko zistiť, aby som sa vyznala aj v tejto oblasti. Tak vás zavoláme ešte raz potom do štúdia. Dobre, platí. Ale v podstate distribútor v našej redakcii to posiela na adresy všetkých škôl, ktorí si to objednali. Tak musím si u neho doplniť informácie. Ale mala som od neho nejakú reakciu, že sa ozvali aj také školy, ktoré už dlhšie časopis neodoberali, že majú záujem si to objednať. Dokonca aj zo Starej Pázovi nejaké kamarátky sa ma pýtali, kde sa to dá kúpiť. Tak som ich potom odporúčila na redakciu, že sa to dá objednať cez redakciu. Takže tie drobné skúsenosti, čo ja mám, hovoria o tom, že čitateľov trochu pribudlo. Ale bohužiaľ presné počty neviem. Aký je náklad? Ja sa pokúšam nájsť. To by malo niekde písať, že no dobre. Tak na to následovné hosťovanie. Vlastne, keď hovoríme o tvorbe pre deti, vy ste už vlastne známa v Starej Pazove ako autorka teda pre deti. Začali ste práve s písaním pre najmladších. Čo deti zaujíma? Vy ste asi aj cez tie svoje práce mohli nejako v kontakte s deťmi alebo so svojimi deťmi vedieť, že čo potrebujú a čo chcú čítať. Čo sa týka mojej vlastnej tvorby, mne sa najlepšie píše, tak zo mňa to najľahšie ide tvorba pre predškolský a mladší školský vek. A tam sú tie témy väčšinou zvieratka, priatelia, niečo z prírody, nejaké veselé zážitky. A mala som tu možnosť byť v komisii súbehu Zorničky 2015, kde bolo veľmi zaujímavé sledovať príspevky od autorov, ktorí písali pre deti o všeličom. Bolo zaujímavé sledovať tam, o akých témach píšu.
80% tých tém sa týkalo zvieratiek. A chcela by som vyzdvihnúť autorov, ktorí dokážu písať aj pre trochu staršie deti, pre tínedžerov, pre tých, ktorí dospievajú. Pretože podľa mňa je to oveľa ťažšie, ako písať pre tých najmenších. A tam sa mi páčili také témy, ako je denníček pre dospievajúce dievčatá, alebo keď sa chlapec zaľúbi, ako to vyzerá, alebo čo tam ešte bolo také zaujímavé. Proste veľmi zaujímavé sledovať tie témy pre adolescentov. To napríklad ja pre nich písať neviem. Ale títo malí teda chcú tie zvieratká, chcú obrázkové knihy, ale chcú aj súťažiť aj písať sami, ako hovoríte. Začala som s tým mravcom, že začalo vychádzať špazové a vlastne mravec vychádza aj naďalej v zorničke ako príloha. Áno, áno. Bolo mi povedané, že detičky, vlastne mravec je pre predškolákov určený. Tí detičky ešte nevedia čítať. Takže toho textu, aby tam bolo tak pomenej, čo im môže pani učiteľka prečítať s tým textom, aby mohli v triede pracovať. A bolo mi povedané, aby som sa snažila dávať tam čo najviac, napríklad hádaniek, všelijakých vyfarbovačiek, vyplňovačiek. Aj mám osobnú skúsenosť, stretla som sa s niektorými učiteľkami a hovorili, že aj tí starší, keď zoberú časopis do ruky, prvé, čo ich zaujíma, to sú vtipy a všelijaké tie doplňovačky, vyplňovačky, vyfarbovačky. Nejaký kontakt alebo väzba so Slovenskom a s tamojšími spisovateľmi, ktorí prispievajú do detských časopisov a výmena príspevkov, ale aj výmena toho, čo vy robíte, čo sa tam robí, koľko ste v kontakte s nimi, máte nejakú spoluprácu? So slovenskými som najmä s ilustrátormi v spolupráci, aj keď rada dávam priestor aj túto vojvodinským ilustrátorom, ale ešte stále som v tom štádiu, že som na tejto pozícii krátky čas a hľadám si tie kontakty, tú sieť si pomaly rozširujem. Takže ak by sa chcel ozvať nejaký šikovný, talentovaný výtvarník, nech sa páči, môže sa nám ozvať na mail do zorničky, veľmi radi mu dáme priestor. S ostatnými autormi zo Slovenska, napríklad Tomáš Čelovský, ktorý je síce tuto náš vojvodinčan, ale už dlhé roky žije v Bratislave, tak jeho text bol uverejnený hneď v mojom prvom septembrovom čísle. Potom aj ostatní autori zo Slovenska, napríklad Krista Bendová, Elena Čepčeková a podobne. Takže áno, aj s tými slovenskými autormi udržiavame ten kontakt. A mám ešte priateľov, ktorí pracujú v tej oblasti okolo slovenských časopisov v nejakých vydavateľských domoch a oni mi z času na čas pošlú tie slovenské časopisy. Takže aby som aj bola v obraze, čo sa na Slovensku číta, ako to vyzerá, tak dostávam, čítam a ak je tam nejaký zaujímavý nápad, snažím sa ho preniesť aj do našej zorničky, ale ako som na začiatku spomínala, myslím si, že čo sa čítania a textu, takého plnohodnotného textu týka, tak si myslím, že naša zornička je lepšia. Ja vám želám úspech v ďalšej práci. Stretneme sa určite buď v štúdiu, alebo niekde v teréne. Môžeme s deťmi listovať túto zorničku. Ja mám v rukách teda decembrové číslo. Januárové sa pripravuje, alebo už je v tlači. Prezradíte nám, čo tam niečo nám prezradíte vlastne z toho? V januárovom čísle sme uverejnili aj prózu, aj poéziu, ktorá vyhrala prvé miesto na súbehu Zorničky 2015. Prvé miesto v próze vyhrala Katarína Mosnáková-Bagľašová a prvé miesto v poézii Zoroslav Jesenský. Takže stránky tam sú vyhradené aj pre nich. Potom sú tam tie pravidelné rubriky od pravidelných prispievateľov. Naša škola, je zaujímavé, že Anka Kukučková si vybrala predstaviť školu v Slankamenských Vinohradoch, kde majú až 6 žiakov, je to asi najmenšia škola tuto vo Vojvodine, kde sú dvaja prváci, dvaja druháci, dvaja tretiaci. A pazúšania budú radi o tom čítať. Áno. Ďakujem veľmi pekne, teda pokračujete v práci ako redaktorka Zorničky, niečo píšete, nejaká nová kniha pre deti? Teraz je v príprave... Z vášho pera. Z môjho pera je v príprave teraz príbehy o Zorovi.
A spolupracujeme s časopisom Rovina, čo je magazín pre celú rodinu od 7 do 77 rokov, tuším, alebo od 0 do 99. Pripravujem pre nich detské stránky a v každom čísle som uverejňovala prózu, také kratučké príbehy nezbedné o nezbedníkovi Zorovi. A tie som vlastne pozbierala, je to možno 20-25 príbehov a ak sa podarí, tak by mala byť z toho kniha. Teraz je to v takej rozpracovanej rovine a ešte neviem, žiadne oficiálne výsledky, závery. Ďakujem ešte raz, teda budeme čakať na tú knihu, budeme čakať aj na najnovšiu zorničku. A už keď hovoríme o literatúre, tak slovko dve aj na ďalej o čítaní. Mladé posily vždy pátrajú po nových inšpiráciách, vehementne tvoria a prispievajú k tomu, čo veria vlastným ideálom. A tak je tomu aj v kolektíve Hlas ľudovskej redakcie pod vedením ambicióznej šéf-redaktorky, ktorá sa rozhodla naplno prispievať k rozvoju spoločnosti. Vznikla tak nová akcia zbierania kníh. Naši kolegovia húževnato zbierajú knihy pre menšie slovenské prostredia. Zbierať sa začalo v pondelok a všetci záujemcovia môžu prispieť až do konca januára. Aby sa táto idea realizovala, redakční novinári najprv urobili výskum, aby zistili, či vôbec je záujem o také niečo. Ukázalo sa, že je väčší, ako očakávali. Hlas ľudu, okrem toho, že proti neúprosnej asimilácii bojuje svojimi výrobkami v tvare novín, online vydania a knižných vydaní, vlastne vždy na nejaký spôsob bol aj a činil sa spoločensky zodpovedne. V tom zmysle sme aj zorganizovali akciu zbierania kníh pre naše menšie a odľahlejšie prostredia, keďže naši novinári priamo v teréne zistili, že mnohé dediny, menšie dedinky by aj čítali po slovensky, po srbsky, hoci ako, ale majú menej možnosti ako prísť k tým knihám. Konkrétne ide o dedinu Binguľa, v ktorej kedysi, teda konkrétne v spolku, kedysi bolo viacej kníh, viacej stovák kníh a teraz majú 20, 30, 40 kníh, teda tie knihy záhadne zmizli. Náš novinár o tom písal v novinách, ako náhle sme na sklonku minulého roka zverejnili tento príspevok. Ozvali sa nám do redakcie aj niektorí ľudia dobrej vôle s knihami, ktoré by radi venovali Binguľčanom. A vlastne tu vznikla aj tá idea, že poďme zorganizovať akciu, poďme sa mobilizovať všetci my novinári, dodajme aspoň jednu, dve knihy, určite aj čitatelia dodajú knihy a tak sa vlastne zrodila Hlas ľudovská akcia zbierania kníh. Zdá sa, že bude mimoriadne úspešná akcia. Hneď na začiatku to tvrdím, pretože sa nám ľudia ozývajú, prinášajú knihy, reagujú aj naši kolegovia z redakcie, prinášajú knihy, ale reagujú aj inštitúcie. Konkrétne v prvých dvoch dňoch tejto akcii ohlásila sa nám Padinská knižnica, že venuje knihy. Už včera sme navštívili Ústav pre kultúru Vojvodiny, ktorí tiež pripravili niekoľko balíčkov kníh. Takže proste po tých dvoch týždňoch myslím si, že budeme mať kopu kníh, ktoré potom rozdelíme do viacerých prostredí. Teda určite tu nebude zastúpená len Binguľa a Luk, ako sme to zahlásili, ale určite dostanú aj iné naše dediny. A prečo nie aj tie väčšie dediny ako Petrovec, Kovačica, Stará Pazova, keďže práve od Ústavu pre kultúru Vojvodiny sme dostali také vydania, za ktoré si myslíme, že tieto naše veľké knižnice možno ani nemajú a určite by ich radi vlastnili. Keď zozbierame knihy, odnesieme knihy do kultúrno-umeleckých spolkov, kultúrnych domov, teda organizáciám, združeniam, v rámci ktorých pestujú aj našich potenciálnych budúcich čitateľov.
Prioritnými knihami sú knihy v slovenčine. Neodmietneme ani inorečové, samozrejme, žijeme v Srbsku, teda vítané sú všetky knihy, ale v redakcii by sme veľmi boli radi, keby to prevažne boli slovenské knihy, možno prevažne beletria, a na nejaký spôsob apelujeme, aby vlastne táto zbierka, respektíve zbieranie kníh, nebolo takým smetným košom. Čiže nevyhadzujte nejaké možno menej hodnotné knihy do tejto akcii, ale darujte hodnotnú literatúru. Teda prispieť môžete všetci, do konca mesiaca. Takže knihy, ktoré by ste chceli darovať, prinesiete do ústrednej redakcie Hlasu ľudu v Novom Sade alebo do dopisovateľstiev v Bačskom Petrovci, Kovačici a v Starej Pazove. Pondelok až piatok v úradných hodinách. Prioritou sú knihy v slovenskom jazyku. Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatkom a k meninám. Médius, stredisko dobrého nákupu. Ako som úvodom povedala, po zimných prázdninách a sviatkoch všetci sa pomaly vraciame do tých každodenných kolejníc. Tak aj ochotníci začínajú znovu naplno pracovať, pripravujú sa na súťaže, ale aj na ďalšie programy. V niektorých z následovných vysielaní budete počuť o tom, ako prebiehajú prípravy na oslavu divadla a čo sa robí v spolku Janka Čmelíka. Folklór taktiež má svoje pravidelné skúšky, pripravuje sa aj Zuzanská zábava a na vašu a našu dobrú náladu v pokračovaní vysielania trochu si spolu zaspievajme. Pokračovanie vysielania sa venujeme pestovaniu slovenského jazyka, čiže odvysielame druhú časť bábkarského seriálu Govoriteli mrňao, čiže mimozemšťan sa učí po slovensky, ktorý nakrúčil Media Art Content a spolufinancovalo Ministerstvo kultúry a informovania.
Evo, stigli smo. Ta-na-na-na! Ovde stanuješ dok si na zemlji. Suvo je, toplo, a ima i rekreacije. A kakve rekreacije? Vidiš, možeš da juriš i miše. Miš. A ponekad najđe i pacovi. Potkan. To ti je kao da imaš teretanu u spavaćoj sobi. Čelocvičnja. U spavaćoj sobi. Spalnja. Ne kažem da robot nije korisna sprava, ali je dosadna. Kako se isključuje? Ne isključuje se. Nemoj mi reći da vi ovde na zemlji još uvek jurite miševe i pacove. Što? Na tvojoj planeti oni jure vas. Na mojoj planeti niko nikog ne juri. Na mojoj planeti se družimo. I ne živimo u podrumu. Pivnica. Ni mi ne živimo u podrumu. Mi živimo u kući. Dom. A ja spavam sa gazdom u njegovom krevetu. Eto. Osim kada sam kažnjen, što je uglavnom stvar nesporazuma. Ili... Dobra. A zašto onda moram ja da spavam u podrumu ako nisam pod kaznom? Zato što si... Dobro, a znaš i šta je ovo? A znam, to je ogledalo. Zrkadlo. A da li si se skoro pogledao u ogledalo? Pre jedno 5-6 godina, ako me pamćenje ne vara, da. A umeđu vremenu? Što da se gledam, ja znam kako izgledam. Znaš kako si izgledao pre 6 godina? Imam dobro pamćenje. E, onda se sigurno sećaš kakvo ti oko. Oko. Sva tri. A koje te interesuje? Ti imaš tri oka, a ja imam dva. Dva. Niko nije savršen, znaš. Znam. Ajde da kažemo da ta tvoja usta i usne... Usta, a peri. Ćuti ti. Hteo sam da kažem da ta tvoja usta i usne mogu iz daljine da prođu kao domaća, ali takav nos... Nos. Takav nos na zemlji... takav nos na zemlji ne raste ni na Madagaskaru. A pogledaj svoje brkove. Fuzi. Ja, a šta da kažemo ušima? Pogledaj svoje uši. A vidi ovo. Ovo je uho. Uho! Uho. Pogledaj vrat. Pogledaj vrat. Krk. Pre nego što pređeš na ruke, noge, telo i rep. Ruka, noha, čelo, a hvost. A šta ti u stvari hoćeš da kažeš? Ti si vanzemaljac. De, pa šta onda? E pa ljudi ovde nisu navikli na vanzemaljce. U najboljem slučaju završit ćeš u zoološkom vrtu. Zoologička zahrada. Oj, sad mi te je dosta. Pazi na te. E sad ćeš da vidiš. Ako ne može da se isključi, može da se zatvori u zamrzivač, pa nek tamo prevodi do mile volje. E da, gde smo mi ono stali? Kod zoološkog vrta. Da. Završit ćeš u zoološkom vrtu. Završit ćeš u zoološkom vrtu. E, ja ne kažem da ne bih voleo, znaš. A šta ti bi voleo da završiš u zoološkom vrtu? Nije to tako loš posao. Jeste malo dosadan, ali se i ne umoriš, znaš. Posle radnog vremena možeš da se zabavljaš koliko god voliš. Posle radnog vremena? U zoološkom vrtu nema radnog vremena. E, svašta. Na našoj planeti je nastup u zoološkom vrtu posao kao i svaki drugi. Odradiš svojih 8 sati, a posle... radiš šta god hoćeš. E, a na našoj planeti... A na našoj planeti... Nikako ne bih mogao da odvojim vreme za zoološki vrt. I ovde mogu da ostanem samo nekoliko dana, a treba da naučim ceo jezik. I neću da spavam u podrumu. Hoću da spavam u kući! Ne znam. Ne znam. Moj gazda nije navikao na vanzemaljce.
Pa kad tad će morati da se navikne? E pa kad tad će morati, ali sada nije navikao. Dobro, ne moram da spavam u kući, ali neću ni u podrumu. Reci mi, da li su na ovoj planeti otkriveni hoteli u smislu pronalazaka, a? Hoteli jesu, ali vanzemaljci nisu. Da, razumem ja to. Jedno po jedno, da ne možete sve odjednom. Idemo u hotel. Dobro, dobro. Samo nemoj posle da kažeš da te nisam upozorio. Nisu navikli na vanzemaljce, drže koste u podrumu, imaju samo dva oka, pika. Gotovo. Prevela sam sve što je bilo u zamrzivaču. Možemo dalje. Vadite me odavde. Hej, ima li koga? Miš. Miš. Ogledalo. Zrkadlo. Oko. Oko. Podrum. Pivnica. Spavaća soba. Spalna. Kuća. Dom. Usta i usne. Usta, aperi. Zoološki vrt. Zoologicka zahrada. Vrat. Krk. Uvo. Uho. Počas zimnog obdobja vodiči musija dbać o tom vakom je stave ih vozidlo, to ćeš nije iba v zime, ali zvlaš v zimnih podmijenkah, keď može biti poradovica, ale aj snijeh na cestah, no okrem toho musija dbać aj na iné veci, ktoré sú v automobile a medzi tie záväzné patrí aj prvá pomoc. Ak doba použičenosti prvej pomoci vypršala, totiž že od dátumu výroby ubehlo vyše 5 rokov, tak pokuta pre vodičov vynáša až 5000 dinárov. V pokračovaní práve na túto tému. Ak doba použičenosti prvej pomoci v automobile vypršala, totiž že od dátumu výroby ubehlo vyše 5 rokov, pokuta pre vodičov vynáša 5000 dinárov plus 5000 dinárov pre majiteľa automobilu, ak nešoferoval on. Nový komplet stojí okolo 1450 dinárov a princípom výmeny staré za nové s doplatením 690 dinárov môžu vodiči dostať nový komplet prvej pomoci. Starý komplet možno vymeniť za nový bez ohľadu na výrobcu za následovných podmienok. Nový komplet prvej pomoci u redovnom prodaji košta 1450 dinara, proizvođača Galenika, s tým, ali kupci majú mogućnosť zamene starých kompleta prvej pomoci kojima istekao rok za potpuno nové komplete kojima je rok važenja do 2020. godine. Cena zamenskih apoteka je 690 dinara, znači više nego duplo jeftinija nego u redovnoj prodaji. Znači jedino što je bitno da, da su apoteke sa tim standardom SRPS ZB2 da su proizvedene od strane, ima šest proizvođača koji mogu da proizvode njih, to su Galenika, MBS Techno, Tosama, Novitas, Meditex, Karan. Isto je bitno da je apoteka kompletna, da nisu unutra ništa otvarano. Folija u kojoj se nalazi može da bude skinuta i da bude, da je nema, ali važno je da unutra, znači sve kompletno, svaki zavoj, sve mora biti na svom mjestu da bi uopšte mogla da se izvrši zamena. Bitno je da komplet posjeduje rješenje Agencije za lekove o puštanju u promet. Ak sa niečo z prvej pomoci použije počas doby trvanlivosti, možno to kúpiť v lekárniach. U stalnom asortimanu apoteke ima klasičnih, znači, preparata zavojnih, gaza, kompresa po pristupačnim cenama koje možete kupiti, znači, odmah. A u slučaju ako je potrebno da nešto od specifičnih materijala koji se nalaze u samom kompletu, kao što je trougla marama, zavoj za fiksiranje, prvi zavoj maka za zihernadli, to bi eventualno mogli poručiti i u najkraćem roku da to stigne do krajnjeg potrošača. Momentálne spoločnosť Galenika Farmácia vykonáva výmenu starých kompletov za nové na vyše 150 lokalitách v Srbsku. Zoznam predajní a servisov, v ktorých je možné vykonať výmenu, zverejnený je na webovej stránke tejto spoločnosti. Ljubav nas, a viš nas zahvaćila.
Na začiatku každého kalendárneho roka robí sa súvaha toho, čo bolo v minulom roku, ako ten úbehol, čo bolo aktuálne, čo bolo dobré, čo možno treba vylepšiť a tiež aj plány na bežný rok sa vypracúvajú všade, tak aj v cirkvi a práve v pokračovaní relácie venujeme sa aktualitám v Pazovskom kostole, v rozhovore so staropazovským pánom farárom Igorom Feldym, ale v rozhovore sa nám pripojí aj pokladník Pavel Malko. Teda súvaha vlaňajšieho a plány na tento rok, ako by sme začali? Ja by som začal vďakou proti Pánu Bohu a proti všetkým bratom a sestrám, členom nášho cirkevného zboru, ale aj ostatným, ktorí nás podporili v tom aj duchovnom, aj materiálnom pôsobení nášho cirkevného zboru a povedal by som aj v tom národnom. Lebo naozaj minulom roku sme mali toľko tých udalostí, práve pred niekoľkými dňami som dokončoval písanie kroniky nášho cirkevného zboru a až som žasol sám nad tým, koľko sme, povedzme si, v októbri mali aktivity. Ja neviem, každý týždeň dve, tri veľké aktivity, nejaké posviacky, cesty, návštevy, sem tam. Som vďačný Pánu Bohu, že sme naozaj, ja verím, najživší cirkevný zbor celej našej cirkvi. Toľko, koľko sa deje veci v Starej Pazove, sa asi nikde nedeje. Možno nie sme najaktívnejší do počtu. Neviem, čím je to podmienené, či blízkosťou mesta, či zmiešanými manželstvami, alebo neviem, akým vplyvom. Je mi ľúto, že nie ešte viacej ľudí je zapojených riadne do cirkevného života, na službách Božích, na biblických hodinách a tak. Ale paralelne s tým máme veľmi veľa aj nových ľudí zapojených na takých novších, by som povedal, podujatiach, aktivitách, neviem, stretnutiach mladších žien, mládeže, vianočných bazároch, koncertoch, dielňach všelijakých, či diakonických, alebo aj ľudových, nejakých národných, v rámci archívu ústredného. Proste dalo by sa toho napočítať na dlho. To, čo by som chcel najviac vyvzdihnúť a byť vďačný, je, že vlastne v tomto takom jubilejnom roku, minulom už teraz 245 rokov od príchodu Slovákov do Starej Pazovy, sme vlastne do pekného, ako by som povedal, upravili vnútro kostola, aj že už konečne po toľkých rokoch aj tie tehly, čo sa videli, čo sa to muselo sušiť niekoľko rokov a tak, že už máme naozaj krásne upravený kostol. To nie je koniec, ešte všeličo, treba tam urobiť, ale teraz vizuálne je o mnoho krajší. A tiež aj druhá vec, to, že sme sa presťahovali na novú faru. Znamená, po koľkých 2002 bola budova postavená, tak 15, asi 13 rokov sme ju budovali a tu sme teraz aj kancelária, aj dnes máme biblickú hodinu, aj všelijaké aktivity, aj my žijeme ako rodina farárska na novej fare. Je to naozaj veľký rozdiel, sme šťastní a vďační Pánu Bohu, aj ľudia majú viacej priestoru pre rôzne aktivity, ktoré konáme. Samozrejme, aj stará fara sa bude používať, najmä v tom teplejšom období, aby sme netrovili financie na vykurovanie, v troch veľkých budovách v podstate. Niektoré aktivity aj teraz sa dejú, je to predovšetkým ústredný archív našej cirkvi, ale mnohé ďalšie aktivity chceme aj na tej starej fare rozvíjať. Teda tie dve veci boli také zvláštne. Oslavili sme 40 rokov oltárneho krúžku žien, čo tiež bolo zaujímavé a dobré. V Slankamenských vinohradoch sme posvetili krásne obnovený kostol pri príležitosti 60 rokov od prvej posviacky a 120 rokov založenia dediny. Privítali vzácnych hostí, zasadili strom reformácie. Takže vo filiálnom cirkevnom zbore tiež je aktivita čula. Dalo by sa naozaj všeličo povedať. Ešte raz chceme ďakovať Pánu Bohu a všetkým bratom a sestram a povzbudiť, aby sme sa zhromažďovali, aby sme sa stretávali, lebo len keď sa budeme stretávať, sa nestratíme v tomto svete. A samozrejme, že tento rozhovor môže byť aj výzva na stretávanie na biblických hodinách. Niekde v decembri sme hovorili, keď sa tie biblické hodiny začínali. Dokedy potrvajú, možno môžeme znovu zopakovať všetkým, ktorí pozerajú, počúvajú toto a môžu zavítať. Môžem vám povedať, že tá výzva mala efekt.
alebo to, že sme prešli na novú faru, neviem. Teraz sa tak 40-50 stretávame, už to bolo tak asi 20-30 na starej fare, takže som rád. Každý štvrtok o 6 hodine, ale už je odomknuté tu na novej fare o 5 hodine, o pol 6 sa začínajú spievať pesničky, cvičíme z nového spevníka a potom o 6 sa začína samotná biblická hodina, používame PowerPoint prezentácie, minulé dve sme pozerali film Ježiš na dva raz. A máme pekné spoločenstvo a pekné kamarátenie, takže myslím, že je teraz dosť času, viac času ako niekedy, keď sú poľné práce vo väčšom ruchu, že by ľudia mohli prísť, nech sa trošku odpútame od tej televízie, od tej každodennosti a nech prežívame Božiu blízkosť tu na biblických hodinách. A práve kancelária, v ktorej sa teraz nachádzame, je miesto, kde najviac času trávi pokladník. Tak štvrtok predpoludním, ako aj vo večerných hodinách, vy ste tu a kedy ešte? Lebo obyčajne koniec roka, začiatok je aj chvíľa, keď si staropazočania vyplácajú parochiál. Čiže koľko si vyplácajú a aká je situácia? Platí sa teraz za minulý rok alebo už za rok 2016? Áno, naši pazočania si zvykli platiť parochiál tak už pred sviatkami, čiže decembri, za minulý už teraz rok. A bolo toho dosť húfne, čo hľavia. Za tých 11 mesiaci sme mali asi 500 poradových číslov a za tam jeden mesiac ponad 600. Tak bolo dosť živo na tejto našej fare, našej kancelárii novej. Ľudia si vyplácajú parochiál a ma teší, že máme o asi 20-30, môže byť aj rodín viac, kedy sa začlenili do cirkevných kníh. Tu sa dosť predávala aj evanjelické kalendáre, cirkevná literatúra, takže mnoho toho sa vystávalo z tej materiálnej čudej časti. Koľko je to členov vlastne, čiže rodín zapísaných v cirkevných knihách v Pazove? Ako takto po poradových číslach v pokladničkom denníku je to 1139 poradových číslov, no asi priemerne, ak sa dvaja, traja, tak za asi 3-4 tisíc ľudí je zaplatené ten párove. Keď nám teraz už tie financie dobre prišli, lebo už nám bola finančná situácia dosť ťažká, napriek tomu, že sme mali dosť pomoci od našej obci, a ktoré sme usmierňovali k investíciám na kostol, na dokončenie novej fare, tak na rôzne troviny, na hriacia, zavedenie, na liečenie, parkety sa položenie. Táto fara nová môže len byť pyšný na ňu, tak aj naši obyvateľia, keď prídu, tak sa obdivujú. Zvlášť ten múrik, že sme zrúceli od Hurbanovej ulici, kedy taký bol, aký bol, len čo nespadol, a teraz už keď sme ho sklonili ďalej, tá položená je kovová kapia, tak ľudia si všímajú tak, ako kedy ste zakončili tú novú faru, že ju nevideli takú peknú, aká je. Keď hovoríme o platení vlastne, koľko je to peňazí a kedy staropazočania môžu zavítať sem? Čo sa týka teraz tohto pracovného času od nového roku, pracovný čas pokladníka je od 9. do 14. pondelkom, štvrtkom isto od 9. do 14. a štvrtkom isto od 17. do 18. za našich spoluobčanov, ktorí sa zamestnaní dovedú, aby mali príležitosť, aby si mohli prísť vyplatiť svoje záväzky, ktoré majú. Koľko sa platí? 1300 dinárov je po osobe, čiže 2600 po páre. Isto ako aj pred minulým rokom, nič sa nemenilo. Myslím si, že sa rozhodne, či sa bude meniť, či sa nie na konvencie, ktorý istotne ho budeme mať v februári, ale za teraz je tak, ako je.
Nové témy a nové obsahy v relácii S vami a pre vás sledujte už o týždeň. Môžete aj reprízne pozerať toto vysielanie v pondelok o 14. a v stredu po 22. hodine. Záverom dnešného vysielania želám vám pekný zvyšok tohto dnešného dňa. Majte sa pekne a dovidenia.